Ťažba kryptomien. Mnohí si ju spájajú s tým, ako sa kedysi dali zarobiť prvé bitcoiny na obyčajnom notebooku. No technológia, trh aj podmienky sa odvtedy výrazne zmenili. Dnes je ťažba viac o veľkých hráčoch, ktorí majú prístup k špecializovanému hardvéru, lacnej elektrine a obrovským zdrojom. Pre jednotlivca už tento spôsob väčšinou nie je vôbec efektívny. Ťažba kryptomien je proces, ktorý zabezpečuje fungovanie blockchainu. Počítače po celom svete riešia zložité matematické úlohy na overenie transakcií. Tento proces sa nazýva Proof of Work a odmenou za vyriešenie úlohy sú novovytvorené mince. Na začiatku stačil obyčajný počítač, ale dnes potrebujete špecializované zariadenia, tzv. ASIC minery, ktoré sú drahé a majú veľkú spotrebu elektriny. Aj keď existujú mining pooly, kde sa výkon viacerých ľudí spája dohromady, stále sú tu náklady a poplatky, ktoré je potrebné zohľadniť. Preto je dobre zvážiť, či sa vám tento spôsob naozaj vyplatí. Ak vám ťažba pripadá byť komplikovaná alebo neefektívna, je to ďalší spôsob, ako sa zapojiť do kryptosveta, a to je staking. Tento proces je založený na systéme Proof of Stake, ktorý funguje odlišne. Namiesto toho, aby ste investovali do hardvéru a elektriny, svoje kryptomeny v peňaženke pripojíte alebo ich zamknete na určitú dobu a za to získavate odmeny. Staking sa dá prirovnať k akciovým dividendám. Proof of Stake systémoch nie sú ťažiari, ale tzv. Validátori, ktorí potvrdzujú transakcie a zabezpečujú sieť. Aby ste sa stali validátorom, často potrebujete vlastniť väčšie množstvo kryptomien a splniť technické požiadavky ako stabilné pripojenie na internet či spoľahlivý hardware. Pre väčšinu ľudí je však jednoduchšie zapojiť sa či už klasicky cez platformu alebo do staking poolov. To však všetko závisí od možnosti danej kryptomeny. Staking pooly fungujú podobne ako mining pooly. Pripojíte svoju peňaženku, vyberiete validátora a začnete stakeovať. Po odpočítaní malých poplatkov získavate podiel na odmenách. Jednou z najväčších výhod stakingu je jednoduchosť. Nemusíte rozumieť technickým detailom ťažby a ani investovať do drahých zariadení. Stačí vám kryptopeňaženka a vybraná kryptomena. Veľa projektov umožňuje staking priamo cez peňaženky alebo burzy, čo je pre začiatočníkov úplne ideálne. Aj keď staking môže byť výhodný, nesie so sebou určité rizika. Nie všetky kryptomeny podporujú Proof of Stake a preto je dôležité vybrať si overené projekty. Predtým než začnete, odporúčam si overiť dôveryhodnosť platformy alebo validátora, aby ste sa vyhli podvodom či phishingovým stránkam. Tiež sa nenechajte nalákať na sľuby o vysokých výnosoch, ktoré môžu byť často znakom podvodných projektov. Ak ste začiatočník a nechcete nič komplikované, staking cez burzu môže byť dobrým štartom. Väčšina veľkých burz ako Binance, Bitget alebo Coinbase ponúka staking alebo earn programy, kde si kryptomeny zamknete na určitý čas alebo využijete flexibilnú možnosť, ktorá vám umožňuje kedykoľvek vybrať svoje prostriedky bez straty už získaných odmien. Tieto možnosti sú pohodlné, aj keď výnosy bývajú o niečo nižšie. Na záver si to porovnajme. Ťažba je nákladná, komplikovaná a pre jednotlivcov väčšinou menej výhodná. Staking je prístupnejší, jednoduchší a často výnosnejší. Ale nezabúdajte, že aj staking si vyžaduje určitú zodpovednosť. Musíte si dobre vybrať projekt a sledovať poplatky či výnosy. A teraz si predstavte, že namiesto pár tisíc investovaných do minera si radšej za tie peniaze kúpite danú kryptomenu a pripojíte na staking. Nie je to ideálnejšie? Cieľom tohto videa bolo pomôcť vám pochopiť rozdiely medzi ťažbou a stakingom, lebo som zistil, že o tom dosť ľudí nevie. A aby ste si mohli vybrať, či vám viac vyhovuje staking alebo ťažba. Ak máte ďalšie otázky alebo by ste chceli, aby som detailnejšie rozobral konkrétny projekt, platformu alebo kryptomenu, napíšte mi do komentára. Mojím cieľom je naučiť vás niečo nové a ukázať, že kryptomeny nemusia byť tak zložité, ako sa zdajú.